V rýchlostkách sme celkom spokojní s časom, zatiaľ sme v triede druhý. A veľmi sa nám páčia rýchlostky, nakoľko aj máme celkom dobré prejazdy, si myslím, takže, ale nájdu sa miesta, kde vieme zrýchliť. Takže Maťo mal trošku problém s diktovaním, keďže nehovoríme veľmi včas rozpis, takže miestami sme spomalili, ale si myslím, že výsledok je aj tak uspokojivý. My sa teraz pozrieme na štartovné číslo 31, čo je Tomáš Ivan s Matejom Prieškovským. Rally Prešov hodnotím ako veľmi náročný pretek z hľadiska toho, a nie tak z technickosti trate, ale že teploty sú letné a tým pádom necítime sa v aute veľmi pohodlne ako inokedy, ale napriek tomu podali sme výkon, si myslím, že slušný. Aj keď boli tam chyby, takže sme sa nakoniec neumiestnili veľmi dobre. Neviem ešte, ktorý skončíme, ale urobili sme chyby hlavne na tom vyliatom oleji, ktorý bol na ceste a auto proste som nejako dostal do šmiku, už som ho nezvládol a
išli sme na zvodidla, chvála Bohu, sme ich tesne minuli. Takže ja som z pohľadu jazdca spokojný, lebo som si veľmi dobre zajazdil. A aj som rád, že už to máme za sebou. Tretie miesto v triede. Tak sa teraz pozrime na